Čaute priatelia, vítam vás pri sledovaní kanálu Changed Zmenený. Dnes chcem s vami hovoriť o tom, ako byť vedený Duchom Svetým, alebo ako mať istotu v rozhodnutiach. Viem, že ty a ja prechádzame životom a musíme robiť rôzne rozhodnutia. Biblia hovorí o tom, že sú určité charakteristické črty alebo znaky, ktoré sú s prievodom toho, že Duch Svety ťa naozaj vedie, že Duch Svety k tebe hovorí. Biblia hovorí, že Božie kráľovstvo je spravodlivosť, je pokoj a je radosť v Svetom Duchu. To znamená, že keď ty si s Bohom, keď s ním naozaj žiješ a keď kráčaš po jeho ceste, zažívaš tieto veci vo svojom srdci. Častokrát, keď máš urobiť nejaké rozhodnutie, keď sa nevieš rozhodnúť medzi niečím, alebo keď nevieš rozlíšiť nejakú vec, nie si si istý, či je dobrá alebo zlá, alebo či teraz toho, tento človek ide správne alebo nejde správne, môže sa modliť a vo svojom srdci budeš vnímať, či zažívaš pokoj, ktorý je od Boha, či zažívaš radosť, ktorú dáva Duch Svety, či zažívaš niečo, čo naozaj naplňa tvoje srdce takým upokojením, takým spočinutím v Bohu, alebo prichádza neistota, prichádza pochybnosť, prichádza také vnútorné rozrušenie a ty sa nevieš proste tak ustáliť sám v sebe a vnímaš, že toto nie je správne. Chcem ti povedať, že na základe tvojho vnútorného hlasu kde Duch Svetý svedčí spolu s tvojim duchom, že si Syn Boží. On spolu svedčí, že toto tu je správne, alebo toto tu nie je správne. A práve cez to vnútorné prežívanie toho pokoja, radosti, takého spočinutia v Bohu, ty vieš rozlíšiť, či niektoré veci sú správne, alebo nie sú správne, či máš ísť touto cestou, alebo máš ísť inou cestou. Chcem ťa povzbudiť, aby si takto hľadal Boha v svojich rozhodnutiach, vo veciach, v nemáš istotu, vo veciach, kde práve že zažívaš možno že také veľké otázniky a nevieš, čo máš urobiť, ako máš povedať, ako máš odpovedať alebo ako sa máš rozhodnúť. Hľadaj Boha a spoláhni sa na to, že Duch Svätý ťa povedie, lebo On ťa chce viesť, On k tebe chce hovoriť a častokrát je to možno iným spôsobom, ako si to ty myslíš alebo akým to ty čakáš. Buď pripravený na to, že k tebe bude hovoriť aj cez tento tichý vnútorný hlas tvojho srdca. Majte sa krásne. Keď sa vám páči tento kanál, dajte odber. Čaute.